Hra na hudobné nástroje, pohybové aktivity, relaxačná zóna, čitateľský kútik, šípky, spoločenské hry, kreslenie či maľovanie. Všetky aktivity ponúka novootvorené komunitné a rodinné centrum Na Boso. Vo štvrtok popoludní bolo uvedené do prevádzky. My sme tak dlhšiu dobu pracovali na tom, aby sa nám podarilo v Martine otvoriť komunitný priestor pre všetkých. My sme sa k tomu dopracovali postupne, lebo sme robili s komunitou, s ukrajinskou komunitou a zistili sme, že je to veľmi dôležitá práca nielen v krízových situáciách, ale vôbec v živote. Navštívili sme nejaké také partnerské centrá v zahraničí, ktoré nám boli inšpiráciou. Boli sme v Estonsku, všetci na návšteve, kde v podstate sme videli centrum, ako je toto, len trošku väčšie. Stretávame sa s mladými ľuďmi non-stop, poznáme ich, takže vnímame to, že aj to je skupina, ktorá by potrebovala nejaký takýto typ komunitného priestoru. Boli sme v komunikácii aj s parlamentom mladých, s rôznymi školskými parlamentami. Som za to veľmi vďačná určite, keďže a ja ako mladý človek budem mať kde ísť. Je to tu aj veľmi pekne vybavené, je to tu pohodlné, takže podľa mňa to má veľký potenciál. Centrum Na Boso je otvorené každý pracovný deň medzi 9. a 18. hodinou. Jeho cieľom je podpora komunity. Názov plynie z toho, aby sa tu každý, kto sem príde, cítil ako v pohodlí domova. Máme tu tak nejako stanovený trošku program, že ráno sú tu maminky s deťmi, cez obed školáci, ktorí si robia úlohy a potom neskôr tínedžeri a starší, alebo teda mladí ľudia. Mládež je u nás definovaná do 30 rokov, čiže verím tomu, že to bude takáto skupina ľudí, ale samozrejme, ak bude potrebovať, alebo nejaké maminky si budú chcieť robiť nejaký svoj krúžok, klub, čokoľvek, tak ten priestor tu je pre nich k dispozícii. Klubový priestor poskytuje pre deti, tínedžerov a mamičky s deťmi i zraniteľné skupiny komfortné a veľmi útulne zariadené prostredie s edukatívnymi hračkami a tulivakmi. Čas sa tu dá tráviť oddychom, stretávaním sa, hrou, hudbou, čítaním či prípravou do školy. Jednoducho, každý, kto sem príde, tu patrí a má možnosť vybrať si aktivitu, ktorá mu je šitá na mieru. My budeme so všetkými tými skupinami v komunikácii a budeme zisťovať, že aké majú potreby, čo oni sami vymyslia a budeme sa snažiť ten program prispôsobiť tak, aby vlastne to, čo oni naozaj že najviac potrebujú, či už sú to voľnočasové aktivity, alebo nejaké stretnutia s odborníkmi, alebo nejaká príprava na ďalšie vzdelávanie, čokoľvek, čo s čím vieme pomôcť, tak s tým radi pomôžeme. Je to pre mňa novinka, ešte som také nič nevidela, takže sa mi veľmi páči ten nápad a dúfam, že sa bude ďalej rozvíjať. Ja by som chcel veľmi pekne poďakovať okrem všetkých sponzorov a mesta a aj zahraničných donorov a všetkých dobrovoľníkov, ktorých tu máme, tak chcel by som vymenovať 4 fantastické ženy, ktoré tu máme a ktoré sa o to celé zaslúžili. Prvá bude Peťa Piršelová z občianskeho združenia Matka a dieťa Turca, druhá bude Majka Ondráčková zase z občianskeho združenia Wings Forever a potom je tu Ivka Sukeníková, ktorá tiež je z občianskeho združenia Matka a dieťa Turca a vlastne má na starosti aj ten ukrajinský program. A štvrtá je naša šarmantná mladá kolegyňa MK Ondráčková, ktorá má vyštudovanú nejakú špeciálnu pedagogiku kadetade po svete, aj to tam robila. Ťažko povedať, koľko to stálo, lebo postupne sme sa presťahovali z toho ukrajinského komunitného centra, kde sme mali veľmi veľa sponzorov, kde sme investovali aj v rámci tých 3 združení, v rámci teda dotácií z mesta, ktorú sme dostali. A tento rok nám vlastne mesto Martin poskytlo dotáciu vo výške 14 000 eur, ktorá teda bude slúžiť na to, aby sme do konca roka prežili.